Za 21 rokov členstva Slovenskej republiky v Európskej únie sme boli čistým prijímateľom viac ako 25 miliard eur. Je to obdobie premrhaných príležitostí a ak sa pozrieme, ako sa nám podarilo za tých 21 rokov znížiť rozdielnosti medzi slovenskými a európskymi regiónmi, tak po 21 rokoch sme na tej istej situácii alebo v pozícii veľmi zlé strategické riadenie a manažment. Prijímatelia sa dostávajú do časovej tiesne a práve časová tieseň je priestorom pre netransparentné rozhodovania. Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky pripravuje metodiku na hodnotenie protifraudového prostredia. Budeme mať nastavené veľmi jasné a veľmi konkrétne merateľné parametre preto, aby sme povedali, či štátne verejné inštitúcie robia maximum preto, aby ich rozhodovanie bolo transparentné.